klient mal ešte existujúcu drevenú zimnú záhradu, popri ktorej si tento priestor, ktorý tu už má nejaký čas, budú tu už 2,5, možno chvíľočku 3 roky, kde si objednal prvú záhradu, zimnú záhradu vlastne od nás, s tým, že tu chcel umiestniť toto svoje wellness centrum a tu zistil, aké sú výhody tohto produktu z hliníka, kde má už aplikované izolačné dvojsklo. Tu už klient zistil kvalitu daného produktu, preto automaticky prestal riešiť servis alebo údržbu drevenej zimnej záhrady, lebo zistil, že to nemá význam. Ale teda objednal druhý taký istý produkt, akurát ho navýšil s tým, že v tomto bude tráviť viacej času, poviem pre príležitosti nejakých stretnutí alebo nejakého poobedného oddychu, prípadného obedu, tak preto tam išlo izolačné dvojsklo aj na strechu. Tak možno nadviažem na to pretekanie, tak za 3 roky je absolútne ani kvapka, čiže tá dokonalosť hliníkovej zimnej záhrady je skutočne dokonalá a to užívanie úplne iný rozmer.